keď stretne tú pravú, Paríž je najkrajšie mesto na svete a omylom uviazne v skrini. Kam to ideme? Londýn. Londýn? Prosím, musím sa vrátiť do Paríža. Zažije najväčšie dobrodružstvo svojho života. And we say, hey, hey. S vami sa vydáme na úžasnú cestu. Ja som turista. Turista. A cestuješ v skrini? Podivuhodná cesta fakíra, ktorý uviazol v skrini. V sobotu o 20:35 na Jojke.